Je ťažké byť riaditeľkou školy? No, ťažké. Byť riaditeľkou školy je super, ale je ťažké, keď sa musia robiť vážne rozhodnutia, keď sa musia príjmať opatrenia, vtedy je to ťažké, ale vo väčšine je to krásne. Ako dlho robíte túto prácu? 9. rok. Učíte nejakých žiakov? Áno, učím piatakov biológiu. Máte nejaké zviera? Áno, mám doma psíka. Aká je vaša najobľúbenejšia farba? Fú, to je ťažká otázka, lebo mám viac obľúbených farieb, ale mám určite obľúbenú čiernu a možno aj bielu. Aké šperky nosíte? No veľmi málo, ale väčšinou len klasické zlaté. Aká je vaša najobľúbenejšia zmrzlina? Zmrzlinu nemám moc rada, deti, je to divné asi však, ale keď si mám vybrať, tak orieškovú. Máte súrodencov? Áno, mám 4 sestry. Aké je vaše najobľúbenejšie jedlo? No, najobľúbenejšie jedlá bývajú väčšinou jedlá nezdravé, ale ja mám rada ryby, veľmi mám rada ryby, ale nezdravý zemiakový šalát mám veľmi rada. Čo plánujete pre našu školu urobiť? No, mám strašne veľa plánov, určite stále chcem, aby sa zdokonaľovala technika v škole, aby ste mali krásne nové vybavenie, aby ste sa tu cítili príjemne, aby ste tu chodili radi a určite viete, že bude sa od tohto školského roka už ku koncu sa začne prestavba tej starej budovy, takže tam, no a tu ešte dokúpime skrinky a potom to bude už úžasná zmena po tej prestavbe, takže strašne veľa. Ďakujeme, že ste si na nás našli čas. Chcem odkázať všetkým vám vo vašej triede, ale aj všetkým, ktorí budú čítať vašu stránku a vaše blogy, že nech nás prídu pozrieť, že máme veľmi, veľmi šikovné deti.